My sme z Banskej Bystrice pod číslom 16, voláme sa Hosovci. A prišli sme si hlavne zašportovať a dúfame, že sa umiestnime do prvej päťky. Veľmi sa tešíme, lebo chceme skotestovať naše fyzické schopnosti. Volám sa Mário a prišli sme zo Zvolena. Čo očakávate od toho dnešného preteku? Dojsť do cieľa v prvom rade. Čo si myslíte, že bude pre vás z tých troch disciplín asi najnáročnejšie? Poraziť priateľku, ktorá ide v druhom týme. Prišla som za vami na základe toho, že váš priateľ sa teda rozhodol, že vás dnes porazí. Čo vy na to? No ja na to asi toľko, že bohužiaľ. Asi ho veľmi nepoteším. Momentálne sa nachádzame v lodenici v Nemeckej, ktorú tí, ktorí tu už boli na minulom ročníku, určite poznáte. Tí, ktorí ste tu prvýkrát, veľmi radi vás tu vítame. Títo páni v modrom, ktorí tu stoja vedľa mňa, to je organizačný výbor a ľudia, ktorí sa vlastne hlavne podujali o to, že tieto preteky tu môžu byť. Pán Peťo Dzúrik, ktorý má na starosti tráte tohto podujatia. Pán Karol Zaremba, hlavný rozhodca. Gogo, človek, ktorého určite poznáte všetci, ktorí vodáčite tu na Hrone. A pán Miro Ševčí, ktorý je riaditeľom týchto pretekov. A pán Jožo Kazimír, ktorý je na hrbe a odkazuje vám, že je tam krásne počasie, takže sa nemáte báť tohto, čo je teraz nad nami. Keď vybehnete kúsok vyššie, tam sa vám bude páčiť viac. Krásne počasie, bez randy, volal som s chalanmi, je tam modrá obloha, plechovica, svieti svetlo, slnko. Máte sa na čo tešiť. Dúfam, že také búrky ako včera už nebudú. Ak tak väčšie, aby bola väčšia sranda.
Víťazmi oboch kategórií sa napokon stali družstvá z Banskej Bystrice. V turistickej kategórii to boli Tomáš Bílik a Štefan Godžák, vo výkonnostnej kategórii Milan Styk a Peter Volnár. Small boat made of china is